OK, takže čaute ľudia, som tu a Majko Tumiš a ja vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát som bol nominovaný ja najlepší youtuber, jakým lamačským youtuberom Filom, s ktorým som točil, bohužiaľ ma nominoval, jak to povedať, takto do Ice Bucket Challenge, čož je nejaká challenge, kde sa, ako by som to povedal, kde sa ľudia oblievajú a potom posielajú peniaze na do takej onej, ako by som to povedal, do takej firmy na liečenie tej choroby, toho alšu. Je to to, že vlastne si necítite, aké by som povedal takto z hlavy, končatiny a odumierajú vám nejaké bunky svalové. A to ja sa do toho nevyznám. Všetko tu budete mať v popisku, môžete prispieť, môžete nominovať asi niekoho, ale treba vždycky povedať ten dôvod, prečo, čo a jak. No a ja som tu teraz práve na to, aby som sa taktiež obral, lenže ja som zapredaný a svoje šaty nesmiem zamočiť, tak hodím na seba iba vedro. Takže ideme na to. 3, 4. OK, takže stala sa nám určitá chybička, bratia, sestry. Pustíme to teraz, až na seba. Takže 3, 4, 3. Jau! Sakra, to bol nápad, ty vole. OK, takže teraz som tu vlastne na to, aby som nominoval ďalších ľudí. Už tu není Majko, už som tu ja, proste ten človek, ktorý stojí za celým projektom Dúmiš. A idem nominovať zase troch alebo štyroch, no štyroch ľudí. Z toho dvaja sú z klanu ADT, čož je skupina práve teraz, ktorú zastupujem. Je to skupina, respektíve klan, ktorý sympatizuje s Marianom Kotlebom a ľudovou stranou Naše Slovensko, takže pán Marian Kotleba, nominujem vás, je to predsa pre dobrú vec a každý normálny človek, ktorý môže pomôcť, by mohol pomôcť a mal pomôcť. Takže ja pomáham tak, že posielam 50 eur vlastne na tú, no nie charitu, ale na tú chorobu a ďalej nominujem let's playerku, youtuberku CBCZ a dvoch chalanov z klanu, nominujem Trača a Alex von Zigra. Takže to, že to není reálna Ice Bucket Challenge, to všetci vieme, ale tak keď bola vymyslená postavička tagnutá, tak prečo to neurobiť? Takže dúfam, že to teda všetci, čo som vás teraz nominoval, spravíte. A keď nie, tak treba poslať tých cca 100 dolárov, ako všetci vieme, aké sú pravidlá tejto Ice Bucket Challenge. OK, no čo k tomu, ja už k tomu nemám prakticky nič viac dodať, iba čaute všetci, majte sa fajn a na stráž.